Takže ahojte, vítam vás na mojom kanáli Jarix. Ja si dám trošku taký relax, nič také komplikované, len taká pohodová atmosféra. Troška vapovania, kávička. Posledné dni boli troška také zvláštne, ani dobré, ani zle. Povedal by som, že taký mix všetkého. Občas mám pocit, že tie dni idú strašne rýchlo. A tak som si dneska rozhodol, že si trošku posedím zase s vapkou, s kávou. No, no tak. Inak táto vapka to je také moje hobby, alebo potešenie, alebo ako to povedať, relax. Popri tom pozriem nejaké video, dám si kávu, prečítam si nejaké články na tablete. A tak. Inak čo sa týka toho vapovania, tak mám rád sladké prechute, ktoré si asi tak najlepšie vychutnám. Pritom si pozriem nejaké video, alebo si prečítam nejaké články tu na tablete, ako aj teraz. Alebo len tak sedím, popíjam kávičku, vapujem. Ja som fajčil cigarety dosť, som taký dosť silný fajčiar bol, ale kašľal som už strašne ráno, keď som sa zobudil, tak som myslel, že sa zadusím. Tak som prešiel na vapovanie a musím povedať, že odtedy prestal som kašľať. Neviem, že je to zdravé, jasné, nič nie je zdravé, takéto veci, to absolútne človek najlepšie, keď nefajčí, nevapuje. A tak už, keď už človek má takéto neresti ako ja, tak neviem, to vapovanie je pre mňa lepšie. Chutnejšie, nesmrdím po cigaretách. Vôňa, vôňa celkom príjemná, chuť sladká. Takže asi tak. Pozrieme. Ale kedy také svoje večerné rituály, že keď mám nejaký dlhý deň alebo nejaký ťažký deň, tak zvyknem si takto posedieť troška. Pustím si video, prečítam niečo na tablete, na mobile pozriem niečo. Prajem si kávu, keď je už večer kľud. Rozmýšľam, čo bolo cez deň, čo bude zajtra. A tak oddychujem. Niekedy večer, keď si láhnem, a len tak čítam na tablete, pozerám články alebo videá, niečo na mobile možno. Že ničoho ani neviem ako a zrazu sa zobudím aj ráno, hej, zaspím úplne odpilený. No, no tak. Pozrieme, čo tu majú. Tak toto je taký môj relax. Káva, vapka, tablet. Oddychovať, rozmýšľať. Čo bolo dneska, čo zase bude zajtra, aký deň bude, čo treba mi urobiť, všetko, kam musím ísť, čo musím vybaviť. No tak bežne ako si myslím, že každý z vás. Aj keď tak rozmýšľam, že kam sa posunúť ďalej v živote, čo robiť. No a tak bežné veci, ako myslím si, že skoro každý človek to takto má.
že rozmýšľa sem tam o budúcnosti, čo mohol spraviť lepšie v minulosti, čo spraví v budúcnosti. Asi tak, neviem čo viacej povedať. Asi nič už viacej neviem, nič ma nenapadá. Proste idem relaxovať, oddychovať, trošku vypnúť a uvidíme, čo bude zase zajtra, aký bude deň, či bude všetko v pohode, či sa niečo zomelie, či nie, lebo niekedy človek si deň naplánuje dopredu a šmahom ruky sa mu všetko zmení, všetko je úplne inakšie. Niekedy veci výjdu, niekedy veci nevídu. Ale keď veci nevídu, netreba sa vzdávať. Treba dúfať a veriť, že bude lepšie, ak nám niečo nevíde. Čo už, zem sa preto točiť bude ďalej, život pôjde ďalej. Človek robí chyby, aj robiť chyby bude, aj chyby robil. A neotázne, či sa z nich človek poučí, alebo ich bude opakovať stále, čo je môj prípad. Ja sa väčšinou nepoučím z chyb a robím stále dookola tie isté. Ak nie ešte horšie, potom si takto večer sadnem s vápkou, s kávou a rozmýšľam, čo som zase spravil zle. Že som sa zase nepoučil zo svojich vlastných chýb a že ich zase opakujem dookola. Ale čo už, taký je život. Prináša dobré veci, prináša zlé veci. Je na nás, ako sa k tomu postavíme. Či bude nasledujúci deň lepší, taký istý ako bol dnešný deň, alebo bude horší. Čo už. Keď si človek naplánuje veci a všetko sa vyvinie úplne inak, ako si predstavuje, ako chce, ako čaká. Potom to niekedy človeka trápi. Ale neurobíte s tým nič už. Už sa to nedá vrátiť, čas sa nedá vrátiť späť. Už len treba dúfať, že bude lepšie. A čo? Ja si tu ešte takto posedím, troška porozmýšľam, niečo si túto pozriem, nejaký článok na tablete. Možno si pustím nejaké video, možno ma napadne, že si idem láhnuť a pustím si film. Aj to často robím. A budem čakať zase, čo bude zajtra. Tak vám ďakujem, že ste to dopozerali. A nech sa vám darí. Ahojte.